Sezam. Sezam, otvor sa. 17 minút. Nehraj sa s tou cibulou teraz, Niko. Nekrajajú, počuješ ma? Áno. Teraz mi povieš, že čo s tým? Daj tam vajíčka. Chod už tým tak, táto, ja tu nestiam. Niko, vajco sa nám peče, daj na bok. Koho zabijem? Pozor s nožom. Neboj sa toho. Tak sem povedať správto. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 18:00 na Jojke.